Ahojte, dobrý deň, zdravím vás z Orleans Areny v Las Vegas a vedľa mňa stojí naša slovenská hviezda v Body Fitness, Adela Ondrejovičová. Ahoj Adela, ako sa cítiš? Ahoj, tak po dlhej ceste som dosť rozbitá. Stále si neviem zvyknúť na časový posun, ale tak už sa dostávam tak do svojich kolejí, tak dúfam, že zajtra budem ready. Už si po nátere a aké sú pocity? Už to cítiš tak nejak, že o chvíľku to príde? Takže keďže mám ako vždy problém s farbou, tak najskôr vyrieším to, až potom to asi príde, ten pocit, že wow, idem na súťaž, idem súťažiť. Cesta prebehla v pohode, nemeškalo lietadlo? Jasné, cesta bola v pohode, všetko prebehlo v pohode. Pýtam sa, lebo Andrejovi Mozolaniu lietadlo meškalo, to môže pretekára celkom vykoľajiť, takže budeme s ním robiť rozhovor, ja som si istá, že on je v pohode. Dobre, ako to vidíš? Nejdem sa ťa pýtať na to, že ktorá skončíš, ale je niekto, z koho máš taký najväčší strach, alebo je niekto, o kom si myslíš, že ho v pohode porazíš? Tak ja sa snažím nepozerať sa na ostatné superky. Sústredil som sa viac menej na seba a to už je na rozhodcoch. Spravila som maximálne všetko, čo som vedela a uvidíme zajtra. My sme na teba veľmi hrdí. Si na Olympii druhýkrát, však je to tak? Hej, druhý. Myslím si, že budeš určite aj tretí, možno že aj štvrtý. Dobre, Adela, ja ťa nejdem trápiť, chod si sadkať a budeme ti držať palce. Toto bola Adela Ondrejovičová z Orleans Areny v Las Vegas. Čaute. Čaute.